Na telefónnej linke mám Davida Oravca, ja by pripomeniem tým, ktorí nevedia. David Oravec je aktuálne v príprave na nomináciu na majstrovstvá sveta federácie IBB v kategórii juniorov. Má 22 rokov. Ja ho registrujem na súťažnej scéne ešte od začiatku juniorského veku. Ak sa nemýlim, tak ty si pred mnou poprvýkrát súťažil, David, to bolo v Zuberci, tak? Áno, bolo to v Zuberci v kategórii klasická kulturistika. Poďme hovoriť o tom, ako sa z klasika stal ťažkotonážnik, kvôli tomu, že ty si pre mnohých prekvapením, už aj kvôli tomu, že na tých reprezentačných zrazoch tvoja hmotnosť niekoľkokrát prevýšila 110 kg, čiže aktuálne, ak ma pamäť neklame, si mal 114 na poslednom reprezentačnom zraze. Poďme najprv však hovoriť o tom, že ako si sa dostal ku kulturistike, ako si začínal, pochvál sa. Ako som začínal, tak cvičím doma, činky mám doma, takže začal som v 13. Cvičím stále doma a súťažne od roku 2011. Ty máš 22, čiže od 13, aha, tak máš za sebou 9 rokov prípravy. My keď sme za tebou boli s kamerou, musím potvrdiť, to je taká domáca posilovňa dole v takých podpivničených priestoroch. Veľmi sa mi to tam páčilo z toho dôvodu, že ja mám rád také skromné posilovne, v ktorých vyrastajú veľkí chlapi. Ja si spomeniem, v 90. rokoch podobne trénoval Martin Kentoš. Martin potom odišiel do USA a súťažil v kategórii NPC. Myslím, že to bol prvý Čechoslovák, ktorý uspel na americkej pôde. V takých domáckych podmienkách nepríliš luxusných trénuje Peťo Kováč, no a ty si do 30 ďalší. Kto ťa dostal ku kulturistike? Keď som bol malý, chodil som s otcom cvičiť. Do tej istej posilovne, kde cvičíš teraz? Kde cvičím teraz, on ju pozváral a 13 som začal cvičiť už podľa nejakého plánu. Čo sa týka tej tvojej súťažnej kategórie, ty si vravil, že ty si začal s klasikou. Koľko vážil Oravec ako klasik? Bol to 83,4. 83,4. Ty máš akú výšku? 1,80. Uh-huh. No ako to vyzeralo s Davidom Oravcom ďalej? Ty si s klasikou prešiel do váhovej kategórie, tak? Áno, rok na to som už súťažil v kategórii nad 80 kg. Uh-huh. Kde som vyhral, mal som váhu nejakých 90 a nejaké drobné. Potom na druhý deň sa konali majstrovstvá Slovenska mužov v Košiciach. Tam som sa dostal do 90-ky. Som stiahol trošku vodu, tam som skončil štvrtý. No a potom rok na to v Hnušti som vyhral a takisto som súťažil aj na mozovaní klasik, kde som skončil 7. v tej najťažšej kategórii. Ja si ťa pamätám z Košic, kvôli tomu, že vtedy sme to organizovali tie majstrovstvá Slovenska spolu s Jarom Horvátom. Nižšej hmotnostnej kategórii, ak si dobre spomínam, tak zvíťazil Rado Filip. A vlastne vtedy som vás začal registrovať ako veľké talenty. Čo sa stalo s Oravcom od roku 2013 do 2014? Kvôli tomu, že ja som ťa videl a videl som aj fotografie, ty si sa rapidne zväčšil. Tak od poslednej súťaže vynechal som tohto ročnú jar, aby som nabral nejakú hmotu. Mm-hmm. Aby som sa teraz pripravil, aby som sa ukázal trošku väčší. Takže ja cvičím v podstate stále rovnako. Mám druhé tréningy, tak trošku silovo to mi funguje. Čiže žiadne zázraky. Ťažký tréning, ťažké závaže, dlhé prestávky, tak? To tak. Každý rok som ťažší o nejakých 7 kg na súťaži. Teraz to bude asi takisto. Naposledy som mal 97,5, teraz by mohlo byť nejakých 105, vidíme. Tak to by bolo skvelé. Hovoril som na začiatku, že ambíciou je nominovať sa na majstrovstvá sveta. Ja verím, že sa to zadarí. Že neunikneš pozornosti reprezentačným trénerom. Poďme však hovoriť o tejto príprave. To by ma zaujímalo. Ty si hovoril, že vlastne tie tréningy vyzerajú v podstate rovnako aj objemovej, aj v príprave na súťaž. Môžem to potvrdiť, ty si trénoval ťažko. Ale zaujímavosťou bola strava, o ktorej si mi rozprával. Takže poďme hovoriť, ako vyzerá tvoja aktuálna strava. A poďme hovoriť o suplementoch, ktoré ti umožňujú každým rokom zvýšiť hmotnosť súťažnou 7 kg. Tak strava v diete vyzerá rovnako, nerobím žiadne vlny. Na začiatku si určím, čo budem jesť. Ten príjem sacharidov začínam na 300 gramoch. Uh-huh. Sacharidy príjmam len z ryže. Potom znižujem podľa formy, ale zatiaľ som neznižil. Nerobím ani kardio, zatiaľ to ide. Uh-huh. Na tých 300 gramoch. Čo sa týka bielkovín, tak hlavný zdroj je meso, kuracie prsia, tých zjem za deň 1,5 kg. Potom je tam tuniak, vaječné bielka, T3,
ten zrejúci sír dávam pred spaním, miesto tvarovú tvarovku už nedávam. A čo sa týka doplnkov, tak veľa aminokyselín, 40 g komplexných aminokyselín, 30 g BCAAčok, 30 g glutamínu, 30 g argininu, dávam veľa HMBčka, 25 g. A prvýkrát som skúsil v tejto diete aj zaradiť zdravé tuky, keď príjmam zvázkek orechov, čo sa mi celkom osvedčilo, budem to aj v budúcnosti dávať tieto zdravé tuky, cítim z toho takú plnosť svalu, energiu, takže dobrá vec. Takže tak. Tak poďme to zrátať. Kilo a pol kuracích prst, to je nejakých 300 g bielkovín, jeden tuňák, konzerva, to môže byť takých 30. Nejakých 20. Dajme tomu 20, aby sme neprehnali, tak to máme 320. No. 10 vajíčok, 10 bielok, to je nejakých 30, čiže to máme 350. Gramov toho syra, to je tiež 30. Tak, čiže to máme 380. Keď máš hmotnosť 110 kg, tak to je, z hlavy počítam, 3,6 kg, 3,5 gramov na kilo hmotnosti. Plus aminokyseliny, no je to vysoko cez 4. Nemáš problémy s trávením, alebo že by si pocitoval nejaké problémy s obličkami, s močením? Takže telu to vyhovuje. To som rád. Cítim, že je to v pohode. Trebateľnosť tam je maximálna. Takže... David, keď si tak zoberiem zhrnem, koľko stojí ťa stráva na jeden deň, tak je to spustu peňazí. Mladí sa sťažujú, že je ťažko zarobiť si na seba. Povedz tým potenciálnym kandidátom, čo by chceli súťažiť. Ako vyzerá bežný denný režim Davida Vravca? Bežný deň? Stanem o jednej po obede, pretože som po nočnej. Najem sa. Tam do seba nejaké doplnky, idem rýchlo cvičiť. Ešte s plným bruchom, chcelo by to trošku veľkú, väčšiu prestávku, ale nemám čas, takže idem cvičiť. Po tréningu zase jedlo a už si chystám jedlo do roboty. O 6.00 som v práci, mám 12.00, od 6.00 do 6.00, takto, ponáhlam sa. Čiže zoberiem si to. O 6.00 už musí byť vo vagónke, treba povedať, že ty robíš zvárača, čiže pracuješ manuálne, 12 hodín v kuse. Ty si mi hovoril, že ty berieš len nočné, práve kvôli tomu, že by si zabudol trošičku jazda, že takýto režim ti vyhovuje. Takže o 6.00 už tam musíš byť, to znamená z domu musíš odísť, dajme tomu o 5.30. Ak stávaš o 1.00, aj skôr, dajme tomu o 5.00. Takže vlastne ty máš 4 hodiny na to, aby si odcvičil tréning, pripravil si stravu na, v podstate na celý deň, zregeneroval, osprchoval sa. No, máš vôbec nejaký čas? Máš vôbec čas na nejaké koničky? Popri tom dennom režime, čo máš? Koničky nemám. Mám minimum času, keď nestihnem ani ten tréning tak odcvičiť, ako som chcel, takže na koničky určite není čas. Ale keď som bol za tebou s kamerou, tak bola tam priateľka? Áno, ona cvičí so mnou cez víkendy. Týždeň cvičím sám. Ona mi pomáha. To znamená, že sparinga nemáš, máš len priateľku a priateľka ti pomáha, tak? Tak, cvičím sám alebo s ňou. Tak, tá dopomoc sa zíde, aj keď som zvyknutý cvičiť tam, ale tak, keď som s ňou, tak to využijem, trošku mi pomáha. Mal si niekedy problém, keď ľudia cvičia sami, tak občas sa stane, že tá činka ostane na nich. Mal si ty nejaký taký problém, alebo používaš také váhy, ktoré stále 100% zvládneš? Tak, keď cvičím sám, musím si tam nechať nejakú tú rezervu, ale zo párkrát sa mi stalo, že ma pripúčila činka. Kto cvičí sám, tak určite to zažil. No preto si nedávam tie uchytky na konci, že by som tie kotúče mohol zhodiť. Takže je tam také riziko. Jasne. Čo sa týka zranení, dúfam, že sa tie vyhýbali. Mám pravdu, alebo mylím sa? Zranenia zatiaľ žiadne neboli. Takže ja zaklopem, aby to tak ostalo. Ty si spomínal, že si začínal ako 13-ročný. Mal si predtým nejakú športovú prípravu za sebou? Pýtam sa na to úmyselne z toho dôvodu, že chlapcov z Popradu, z Kežmarku sledujem dlhé roky a viem, že mnohí z nich pôsobili v nejakých hokejových oddieloch alebo venovali sa športu. Oravec sa takisto venoval športu do 13 rokov. Nie, nie. Nič, ja len tie činky. A videl som, že máte veľký dom, veľkú záhradu, takže práca na záhrade, tak? Tak, tak. Poďme na posledné otázky. Mám tu pripravenú otázku súvisiacu s nejakými ambíciami, ktoré máš pred sebou a ktoré by si chcel dosiahnuť v tomto roku. Tak teraz ma čaká tá Dubnica, to je nominácia, chcel by som sa nominovať. Potom formu podržím a ešte pôjdem na ten tatranský pohár. No a budúci rok by som chcel súťažiť, čo sa bude dať. Mám posledný rok juniorský, takže využijem aj jar, aj jeseň. Čiže vlastne aj boj o Európu, aj boj o svet, tak? Tak, tak. Máš nejaký vzor, ktorému by si sa chcel približiť? Vzor taký nemám. Najviac obdivujem
kulturistou Ronnieho Colemana, ale nie je to vzor, pretože to je len nereálne takto vyzerať, ale nemám taký vzor. A kto zo slovenských kulturistov sa ti najviac pozdáva? Koho považuješ historicky za najlepšieho a aktuálne za najlepšieho? Historicky za najlepšieho, tak to je určite Jaro Horvat. Aktuálne sa mi páči Štefan Havlík a Marian Čambal. David, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nám ukázal na kameru fragmenty z tvojho tréningu. Ja držím prst, nech sa zadarí na tej nominácii, nech presvedčí tých reprezentačných trénerov, aby ti dali šancu súťaži na majstrovstvách sveta. Ak ich nepresvedčíš, ja verím, že budú mať na tebou dohľad, budú ťa sledovať a v roku 2015 uvidíme sa na súťažiach IVR-y aj v jeseni. Islaps určite príde aj na majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, takže nezraň sa, nech sa darí vylať formu do maxima. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem aj ja.